Trenčiansky výstavný areál patril včera najmä silným chlapom, ale na podujatí s názvom Športfestival Slovakia nechýbali ani krásne baby či tvrdí bojovníci. Získať titul najsilnejší muž Európy nie je žiadna sranda. Slovákovi Braňovi Golierovi sa to podarilo aj vďaka reskému kroku s dvoma 150 kg vážiacimi kuframi. Pri disciplínach ako prehadzovanie pneumatík, dvíhanie závažia po schodoch sa chlapci príjemne spotili a potom sa dorazili ťahaním 15-tonovej Tatrovky. Nuda nebola ani medzi bojovníkmi. Prišiel, videl a zvíťazil, tak tento výrok starých Rimanov si osvojil Tibilov v K1, ktorý za 15 sekúnd takto zložil Celeryho.